Na vašu výzvu, pán predseda, ak plénum Národnej rady na najbližšej schôdzi zmení ústav a rozšíri kompetenciu verejného ochrancu práv o činnosť vyšetrovateľa, sudcu pre prípravné konanie. Ak ja v mojom úrade sa stanem apelačný orgán a ak mi vy a finančný výbor a minister financií pridá plus 50 ľudí, s radosťou preberiem kompetenciu aj nad tým, čo požadujete. Zákon o verejnom ochrancovi práv hovorí, že ja môžem vydávať správy len v rámci kompetencií. Aj v tejto správe nájdete len, keď policajt použije donúcovací prostriedok. Ja nemôžem, mám explicitne vyňaté spod právomoci chovanie vyšetrovateľa, sudcu v prípravnom konaní, sudcu v merite veci. Takže ak Národná rada by si želala, aby som prekračoval právomoc, beriem na vedomie, ale do tohoto dobrodružstva ja sa nemôžem pustiť. Z úcty k dielbe moci a právnemu štátu. Toľko dovolte, malá reakcia. Prípad policajných zásahov cudzími zložkami štátnymi mi nie je ľahostajný. Ministrovi spravodlivosti som si vyžiadal od neho spis. Minister spravodlivosti podal medzištátnu sťažnosť proti Belgickému kráľovstvu. Tým, že náš úrad požíva veľkú autoritu na SLP, lebo sudcovia si odo mňa pýtajú stanovisko, tak som požiadal o intervenciu, že vstúpim na ochranu záujmov zomretého občana. Nedávno ukrajinský minister zahraničných vecí Sybiha ma vyzval, že dôveruje nášmu úradu a žiada skontrolovať postup policajnej zložky voči človeku bez domova v Mlynských Nivoch. Ja som minulý týždeň vydal správu, policajti sa ukrajinského občana ani nedotkli. To znamená, som objektívny. Nehovorím, že len polícia je zlá. Vždy od nás očakávajte objektívne veci. Pokiaľ ide o obdobie 2022, ja som ombudsman sa stal 1.12.22. Ak by som bol ombudsman, by som vykonával funkciu, takže už 2.12., keď som zložil sľub, som letel do väzieb, CPZ-tiek, určených pestov a kontroloval to, čo pán generál Gašpar vlastne vy po mne žiadate, v akom stave sú držaní sloni a v akom stave sú držaní ľudia. To nájdete v správe NPR za rok 2024, za rok 2023, kde s teplomerom behám, kde som našiel ľudí z 30 stupňov Celzia, kde sú 48 hodín držaní, ktorým berú okuliare, ktorí sú 3 dni, 3 noci so zlomenými pätami. To znamená, mne toto ľahostajne nie, ale ja nemôžem toho vyšetrovateľa, ktorý ho zaistí podľa trestného poriadku, obmedzí na slobode kontroly. A ak mi dáte tú dôveru a kompetenciu a patričné vybavenie, s radosťou sa zhostím tejto funkcie.